Myslím si, že dosť dôležité bolo, ako sme začali, že sme videli, že v podstate na tie Košice máme. Od začiatku v druhej štvrtine sme trošku stratili koncentráciu, kde nám v podstate trošku odskočili, ale zase ten druhý polčas sme videli, že vieme sa dotiahnuť a už sme len sa chytili z toho správneho času a ujali vedenia a nenechali sa teda ujsť. Aj keď ten záver bol taký dramatický, čiže až do konca. Ale budeš súhlasiť s tým, že naozaj si pošetrila koše na ten správny okamih, na tie kľúčové momenty? Vôbec som sa nepošetrila, bolo to tak, že bola som voľná, nerozmýšľala som, strieľala som, čiže asi tým to bolo. Bol to najlepší tvoj výkon v drese Sopronu, ako to vnímaš osobne? Z bodovej stránky isto som rada, že som sa konečne chytila. Už len dúfam, že to bude pokračovať. Teraz to dostať možno aj do Euroligy, ako ti zatiaľ chutí najlepšia klubová súťaž v Európe? Je to zatiaľ veľmi ťažké pre mňa, lebo v podstate stále sa tu hľadám, či v hre alebo takto. Takže je to stále taká adaptácia pre mňa, ale fakt som rád, že som sa teraz chytila. Tento zápas môžem stále považovať za euroligový, keďže obidve družstva hráme túto súťaž, čiže beriem to tak, že v podstate najvyššia súťaž bol aj tento zápas. Ale z pohľadu Good Angels určite si sa mohla nájsť o zápas neskôr, nie práve teraz. Ďakujem, ja osobne som doteraz dobré zápasy z Good Angels nemala, takže som naozaj rada, že to prišlo v túto chvíľu.